Nemusím opakovať, aký významný spisovateľ medzivojnového obdobia to bol. Isto o jeho tvorbe a živote viete viacej ako ja. Skúsim však prostredníctvom jeho životných peripétií vytvoriť akýsi pomyselný most medzi povojnovým obdobím a súčasnosťou. Životné osudy Mila Urbana boli spletité. Za svoju novinárskú činnosť počas Prvej Slovenskej republiky bol v roku 1948 tzv. Ľudovým súdom odsúdený na verejné pokarhanie. Vyhostili ho z Bratislavy a mal zakázané publikovať. Ešte predtým okúsil drastické a drsné pomery v zaisťovacom tábore americkej zóny v Rakúsku a vo väzení v Prahe. Počas nasledujúcich dlhých rokov sa stal trpeným a prehliadaným autorom. Komunisti ho zakázali za jeho politické názory. Až po Pražskej jari sa literárno-vedný záujem o Urbanovo dielo obnovil, keď sa jeho tvorba oficiálne vrátila do literatúry. Od 60. do 80. rokov vzniklo viacero štúdií o jeho prózach. Ale až v 90. rokoch, teda po páde komunistickej totality, vyšli dovtedy nepublikované Urbanové knihy. V roku 1994 to bol práve Biografický ústav Matice Slovenskej, ktorý našiel v sebe odvahu a zorganizoval vedeckú konferenciu o živote a diele Mila Urbana. Širšia diskusia o charaktere jeho tvorby však nepokračovala. Až v roku 2004 si Literárne informačné centrum pod vedením Alexandra Halvoníka pripomenulo Urbanovú osobnosť a Urbanové dielo v odbornom seminári nazvanom Peripetie hľadania. Mohli by sme teda povedať, že až po nežnej revolúcii bol plnohodnotne a skutočne rehabilitovaný. Dnes sa v našej modernej spoločnosti opäť objavujú novodobí komunisti, odetí do šiat progresivizmu a začínajú vytvárať nové čierne listiny nepohodlných osobností z rôznych sfér spoločenského života len za ich politické názory. Existuje tu reálne nebezpečenstvo, že prichádza nová, minimálne kultúrna totalita. Takto potichu a nenápadne sa vplazili do ľudskej spoločnosti tie najhoršie diktatúry v dejinách ľudstva. A takéto smerovanie treba zastaviť. Preto mi je cťou, že opätovne Matica Slovenská vydala druhý diel spomienkových memoárov Mila Urbana práve vo vydavateľstve Matice Slovenskej pod vedením našej kolegyne Ingrid Feríkovej. Ďakujem. A nebola to náhoda. V očiach detí Milana Urbana je práve Matica Slovenská inštitúciou, ktorá vždy neochvejne apelovala na zdravé stránky národa a na ich ochranu pred neblahým vplyvom cudzích kultúr. Už starý otec tu prítomných detí vychoval syna doktora Františka Paňáka, ktorý už od roku 1934 pracoval ako organizačný tajomník Matice Slovenskej a zakladal so skupinou nadšencov spolky Matice po celom Slovensku a zastupoval Maticu Slovensku aj v zahraničí. Kto iný by teda mal vydať toto dielo ako Matica Slovenská? Priatelia, história je len jedna a treba ju hodnotiť objektívne. Historické obdobia i osobnosti majú svoje pozitívne, ale aj negatívne stránky. Treba ich zverejniť, publikovať, zhodnotiť a poučiť sa z nich. Históriu nikto nezmení žiadnymi čiernymi listinami a zákazmi. Nedokázali to komunisti a nedokážu to dnes ani progresívni extrémisti. Ďakujem vám, že ste prišli a prajem vám prežite silný kultúrny zážitok z dnešného literárneho večera. Ďakujem.